moje kolegyně už, moje študentky, oni si to tak považujú, keď im poviem študentky, dievčatá. Tak som rada, že sme sa tu zase zišli, pretože predstavte si, je opäť koniec školského roka. A my teda v prítomnosti vašich blízkych, vidím aj, by sme vám radi odovzdali vysvedčenie. A niektorí majú aj záverečné dokonca. Poviem, kto už má záverečné vysvedčenie, teda, že úspešne nejakým spôsobom sme tento školský rok našim projektom, ktorý sa volal Vysnívaná Afrika, ktorým to chceme celé uzavrieť, a to nie len dnes, ale všetkých pozvite ešte v pondelok, pretože v pondelok tam budú ešte väčšie obrazy, ako sú tieto, a máme to krásne pripravené a bude to v obchodnom centre v galérii. No a teda dnes máme tu študentky veľmi, veľmi šikovné, a teda všetky majú jedničky. To sa nedá. Miško je svedok, aj Viktória, Vikinka, že tu sú len šikovné dievčatá, však naše študentky skutočne krásne. A keď sa pozriete na ich obrazy, tak oni makajú vždy, na každej hodine, a mňa to nesmierne inšpiruje. Ja už som si aj povedala, že už asi nie, ale predstavte si, ideme do nového projektu na budúci rok a ten projekt bude Moje Slovensko, môj Martin, moja krajina. Takže my z tej Afriky sa zase vrátime domov a radi by sme vytvorili nejakú peknú kolekciu aj s mojimi dievčatami, ktoré nás vždy veľmi úspešne reprezentujú, pretože sú súčasťou vždy našich prezentácií a našich projektov. No a teda opätovne by sme išli do nejakých celoslovenských a medzinárodných súťaží. No tak uvidíme, ako to zase dopadne, ale mali sme výstavu Miesto v mojom srdci a tá bola v Toruni, kde sme dostali medailu. V Lani sme mali výstavu v Toruni, kde sme mali Môj les a záhrada, tam sme dostali opätovne medailu a ceny. Tak uvidíme, čo bude zasa na budúce. Takže, milé dievčatá, kým vám rozdám vysvedčenie, aby som poprosila pána zástupcu v tej spätnej väzbe, pamätáte sa, v Lani on a teraz ja. Takže pán zástupca, ty sa nám prosím. Ďakujem za slovo. No pre mňa je zložité čokoľvek komentovať, lebo ja som taký učený proti mamine, ktorá teda je mentorka stále. No. A do tejto role sa budem dlho vlastne nejak dostávať, ak sa mi to vôbec podarí na takej úrovni. No ale tak za školu. Samozrejme, že je fantastické, že vôbec nejaké také štúdium pre dospelých na škole je. Veď kto to má, kde to je, kde je takáto skupina môže tak proste fantasticky tvoriť také veci, že všetci zírajú. Není problém vyzdobiť celú školu behom pol hodiny, všetky práce od zbroja až dole. Výstavy 3, všade už pomaly v celom Martine budete vystavať, čo už mi príde teda ako fantastické, že tam máte takú chuť. Žiadne nejaké prehováračky, úplne naopak. Vy ste sa stretli taká skupina, ktorá sa podporujete, to je fantastické úplne. Ja by som bol strašne rád, aby to bolo na veky stále, že to bude stále takto krásne fungovať. Tie podmienky sú u nás také, aké sú a postupne ich vylepšujeme a dúfam, že sa to bude aj do budúcna stále vylepšovať, že budeme mať viacej pomôcok, budeme mať väčšie formáty, budeme mať viacej možností. Projekty sú vždycky dobré, kvalita je vždycky dobrá, takže už len tak mať na to priestor, no, že ten ateliér možno vymyslíme, aby sme mohli obidva ateliéry naraz využívať. Už vlastne
sme sa dohadovali aj minulý rok, ako to sklbiť, aby všetci mali čas, aby ste sa mohli stretnúť. Teraz tie útorky od tej 5. to je celkom fajn, ak to vyhovuje, tak by sme to nechali aj budúci rok. Vedľa vlastne tiež voľno, takže ak by náhodou bolo treba. No, chcel som povedať o tom projekte na budúci rok. Samozrejme by som veľmi rád, ak by sa dalo to nejak sklbiť aj s mojou činnosťou, že by sme urobili, že by som sa nejak prifaril k vám, že by sme skúsili nejakú jednu epizódku z tých projektov urobiť, lebo tých nápadov je strašne veľa, čo sa týka slovenského. Slovenské piesne napríklad ilustrovať, alebo stvárniť slovenské básne. Tak pripraviť taký workshop, tak tu by sme mohli taký nejaký workshop urobiť spoločne. Určite príjmeme spoluprácu s tebou, pretože ja myslím, že tá spolupráca v tej ťažkej vesmírnej téme bola výborná. No, tak vy sa chytíte každej témy, takže to je... Ďakujeme pánovi Matevčíkovi, že nám to tu zase sprístupnil. Tento rok chce otvoriť aj na leto. Vždycky, keď mu poviem, že máme veci, absolútne neváha ani sekundu, hneď okamžite proste súhlasí s tým, že sa to tu vystaví. Je veľmi rád, že je to takéto dielo, neviem, ja som tu nevidel lepšie veci ešte nikdy. To už je napríklad aj výstava, teraz už sú prázdniny, všetci už odmietajú a špede, zrobíte, maká, normálne sa tu maká na plné pecky. Dokonca. Proste tak to je ako super. No. Ďakujeme aj tej galerii, lebo tá pani Buďáková, ona zase, keď jej poviem, tak ona hneď proste nás prístupní priestore, aké má a môžeme tam kedykoľvek vystaviť, tak to je proste super. A miesto toho, aby sme platili, tak ešte oni nám pomáhajú tlačiť plagáty a pozvánky a takéto veci, tak to je super. Takže ja ďakujem. No. Máme v tebe takú podporu a oporu, pretože čo sa týka inštalácií, tak on vždy je po mojej pravej ruke. Ďakujem ti pekne. Ďakujem ti pekne. No, milé moje, tak ideme na to. Ideme vám dávať teda tie vysvedčenia, aby sme to nejak dlho nezdržiavali. Ivanka, ty už si štvrtáčka, máš záverečné vysvedčenie. Ilka samé jednotne aj absolvovala tu dospeláčka. Ďakujem krásne. Mi sa páči. Darinka Štrbová, Darinka, no, ty máš za tretí ročník, na budúci rok už budem končiť. Maturovať. Ďakujem. Všetko dobre, gratulujem, samé jednotky. Adelka i na druhý ročník. Ďakujem. Nech sa páči, Môžem sa pochváliť manželovi. Áno, ďakujem pekne. Danka, tá má záverečné vysvedčenie. Asi tretíkrát. Si odkladajú, je to veľmi dôležité. Andrejka, tiež záverečné. Prosím, tu ďakujem. No, ale môžeš postúpiť do prvého. Áno, milé rada. Monika to dotiahla tiež do záverečného, samé jednotky, strašne šikovné. Ďakujem pekne. Nech sa nám páči. Môžem sa synovi pochváliť. Anička Letková, neviem koľkokrát za 4 roky. Ani ja, ale to je úplne jedno. Nech sa páči. Rita Nemčová, má záverečný rozsah, už sa to našlo vôbec do prvého. Beatka Rizmanová, tá štvrtý ročník, ale neviem koľkýkrát. Asi tretí, 12. rok. Tak to Výborné. no, ďakujem, teraz toto je za mňa. Ďakujem. Za nás všetkých, už keď chcem poďakovať. Za tie nádherné chvíle, ktoré nám
poskytuješ a vôbec celá škola. Ďakujeme za ten čas a ochotu, lebo neradi o tej 7 odchádzame, že ťa zdržiavame. No, je nám tam veľmi fajn a prajeme ti naozaj zdravie a aby vôbec toto všetko fungovalo ešte nekonečno rokov, lebo máme to tam všetky radi a je nám tam veľmi, veľmi fajn s tebou. Ďakujeme. Ďakujem pekne. Ja sa s vami teším a my sme si povedali, že to berieme ako arte terapii. Takže ďakujeme ešte raz. Druhý ročník. Samé jednotky. Ďakujem, nech sa páči. Takže postupuješ do druhého. Všetky majú prihlášky na druhý rok, takže samé jednotky za prvý ročník. No a postupuješ do druhého, budem sa na teba môcť a tešiť. Výborné. Na záver, dievčatá, ja vám moc pekne ďakujem za tie prežité chvíle s vami, lebo niekedy som aj dosť unavená, pretože ja pred vami učím prváčikov, druháčikov. A zrazu prídem medzi vás a cítim sa úžasne v tom ateliéri, tak ako sa aj cítite vy. A teda tak ideme si vychutnávať aj na budúci rok tie ďalšie chvíle, ale ešte si to vychutnáme v pondelok o 5:00 na ďalšej vernisáži, kedy sa určite spolu potešíme. A ešte by som prosila Danku. Danka, keby si sa prihovorila týmto našim dámam. Ja by som vás chcela privítať na tejto krásnej akcii súkromnej základnej umeleckej školy a popriať vám aj veľa úspechov do ďalšej práce. A chcela by som dať taký prístup, čo sa týka tej ďalšej témy, teda téma Martin a Slovensko, že by sme mohli usporiadať aj takú výstavu vašich prác na Mestskom úrade. Ak by teda bolo záujem, bolo by to veľmi pekné a by mali z toho osoh aj občania, ktorí prišli vybavovať veci a takisto aj obyvateľia celého mesta. Tak prajem vám veľa šťastia, veľa úspechov. Veľmi radi príjmeme takúto ponuku, lebo my sme vystavovali a darovali mestu Martin, keď sme robili Miesto v mojom srdci, Mesto v mojom srdci, tak sme darovali 86 výtvarných prác, aj eurorámov. A ja sa moc teším, že nie sú založené niekde v depozitároch, ale že po kanceláriách sa tieto naše obrazy nachádzajú. To bol náš dar mestu. A ak sa nám niečo pekné podarí, tak ja verím, že zase niečo potom putovné, alebo neviem, aké urobíme. Takže určite prijímame takúto ponuku a radi to urobíme v meste. Tak, dievčatá, no poseďte si, podebatujte, popapajte, ak máte chuť. Môžete si objednať kávu, pitie, ako uznáte za vhodné. A užíme si túto chvíľu tento raz. Ďakujeme.